kontrola. Naváhanej kontrolky obce vykonanej kontroly do seniorov, takže opäť dám slovo pani inžinierke Ferotovej. Áno, takže v lete som navštívila aj dom seniorov, vlastne takmer po pol roku, lebo ako viete, pani, tam som mala dve kontroly. Januári, následne v okolí. Od 13. do 17. augusta som teda vykonala kontrolu domu seniorov. Takže z toho dôvodu, že je to rozpočtová organizácia zriadená obcov a teda vyplýva to z mojej povinnosti. Táto správa je tak obsiahlejšia, tak ja už sa pokúsim skrátiť také najdôležitejšie veci. Dom seniorov, viem, že je, bol zriadený v roku 2004, ide o zariadenie sociálnych služieb, ktorú časť tvorí zariadenie pre seniorov, to je 6 klientov, to teraz hovorím aktuálny stav, teda k tomu augustu, tak sa odvtedy nič nezmenilo. A s domov sociálnych služieb má 33 klientov, ktorým sa poskytuje jedna starostlivosť. Celková kapacita je teda v súčasnosti 39. Predtým bola 33 miest, ale vlastne od 1. apríla bola kapacita rozšírená o 6 nových miest, takže teraz je v súčasnosti 39 klientov. Stav zamestnancov. Tam, čo sa týka úväzku, sa moc nezmenilo, skôr sú tam len pohyby teda v osobách, ale stále je 15 zamestnancov zamestnaných na plný úväzok, jedna zamestnankyňa na dohodu, 6 zamestnancov na skrátený pracovný úväzok. Moje úlohou bolo skontrolovať osobné spisy zamestnancov, platové dekréty, či sú v súlade so zákonom o odmeňovaní zamestnancov vo výkone práce vo verejnom záujme a takisto v súlade s novým zákonom, ktorý vyšiel v tomto roku o minimálnych mzdových nárokoch sestier a pôrodných asistentiek, zdenie neskôrších predpisov, k tomu sa ešte dostanem. Teda dopracujem v organizácii riaditeľ, hlavná sestra, sociálna sestra, ekonomka, vedúca ideálne na 80%, ekonomka na 80%, administratívna pracovnička, jeden pomocný pracovník na 50%, 4 zdravotné sestry, 5 opatrovateľiek, 2 kuchárky, 1 pomocná sila kuchyni, 2 upratovačky, z toho 1 na 50% a 1 zamestnankyňa, ktorá zabezpečuje pranie, žehlenie, donášku, obeduje na dohodu. Stav klientov, teda ako som spomínala, je 39, je celková kapacita, ktorá je aj naplnená na 100%, alebo bola teda v tom augustu. Z toho sú traja klienti obyvateľi Dolného Ohaja. Platby za sociálne služby v súlade s VZN-kom číslo 12, ktoré sa tu aj schvaľovalo na minulom zastupiteľstve, som skontrolovala, preverila som dary klientov, ktoré vlastne od minulého roka, od júna 2011 sú dobrovoľné a ukázalo sa to aj na výške darov. To sú tie vstupné dary, ktoré vlastne pri vstupe do zariadenia dávali klienti. Tak v tomto roku je to iba 300 eur, čo je dosť málo oproti Vlanešku, kde sa jednalo takmer o 3000 eur. A teraz vlastne do 31. júla tie dary činia iba 300 eur. Propagácia domu seniorov je teda výborná, ak máte záujem, pozrite sa z bránku, ja som je pozerala, je priebežne aktualizovaná, takže každý záujem, ktorý má záujem o ubytovanie, tak nájde tam všetky potrebné informácie. Finančná kontrola nie je ďalšie časť mojej kontroly, takže kontrolovala som príjmy výdavky za prvý polovok kalendárneho roka 2012. Čo patrí medzi príjmy, nebudem čítať vám čísla, ale teda aspoň čo tam patrí, tak sú to hlavne mesačné úhrady klientov, samozrejme, to je najväčšia čiastka, okolo 75 000, tie spomínané dary v sume 300, potom finančné príspevky z Nitrianskeho samosprávneho kraja, okolo 9 900, dotácia z ministerstva financií, 7 800 a dotácia z ministerstva práce, sociálnych vecí a rodiny je vo výške 128 100 eur.
Vieme, že na začiatku roka obec musela dotovať dom seniorov, ale po obdržaní dotácie z Ministerstva práce, sociálnej práce a rodiny všetky požičané finančné prostriedky boli vrátené na účet obce. Najskôr v splátkach, najskôr 30. mája a potom 2. júla. Takže vlastne teraz situácia je taká, že dom seniorov je sebestačný a obec musí posielať žiadne finančné prostriedky. Prepočítala som celkové náklady a potom náklady na mzdy. Tie náklady na mzdy zamestnancov tvoria 47% z celkových výdavkov. 1. apríla nadobudol účinnosť zákon, to je spomínaný, o minimálnych mzdových nárokoch sestier, porodných asistentiek, na základe ktorého mesiacoch apríl až júl zrastli mzdové náklady v priemere o 1700 eur mesačne. To vieme, ten zákon je stále na verejnosti publikovaný a teda aj dom seniorov ho dodržal tých 4 mesiacov a teda o túto sumu zrastli tieto náklady. 11. júla ale bola účinnosť tohto zákona pozastavená. Takže tým pádom každý zamestnávateľ, ktorý zamestnával tieto sestry a boli odmeňované podľa tohto zákona, tak musel zastaviť toto zvýšenie miest a teda toto som zisťovala, či bol dodržaný vlastne tento princíp a za mesiac august už neboli týmto zdravotným sestram, ktorým patrilo to zvýšenie, mzdové prostriedky pridelené v tej výške ako dovtedy, ale ja keď som si porovnala mesačné mzdové prostriedky od januára po august, tak len teda na porovnanie do toho apríla, teda do zvýšenia miest, boli mesačné náklady na mzdy 10 000 eur, dajme tomu, potom sa zvýšili na 12 000, 13 000 eur podľa mesiaca a keď som chcela v auguste teda pozrieť, že ako tie, na tej úrovni sú mzdy, tak som si myslela, že zasa budú na tej úrovni 10 000 ako pred zvýšením, no a neboli, ale tu mi pán riaditeľ vysvetlil, že znížil síce sestrám platy, ale zasa pridelil osobné príplatky aj iným, všetkým ostatným zamestnancom vrátane sestier, ale nie v takej výške ako predtým, tak preto tá suma bola zasa vysoká. Takže aj v čerpaní rozpočtu potom do seniorov, ktoré máte asi pred sebou, ja mám pred sebou, tam tu vidíte, že tie tarifné platy boli čerpané, prečerpané. Ale zase majú to vypočítané tak, že by mali vychádzať do konca roka. Ešte tento zákon nebol porušený. Od 12. apríla 2012 používa dom seniorov automobil Fiat Dovo. Už je po úprave. Používa ho klientom na podporu sociálneho začlenenia do spoločnosti. Je vynotovaná interná smernica o používaní tohto služobného motorového vozidla. Vedenie účtovníctva, tak podobne ako v základnej škole, zasa som preverala formálnu a vecnú správnosť všetkých účtovných dokladov, nie idem to znova opakovať. Vlastne to je podobné. Inventarizáciu pokladničnej hotovosti, vykonávajú tam, ako majú pokladnice uzatnutá v trezore na poschodí, takže je dodržaná bezpečnosť. Účtovníctvo zariadenia je takisto vedené v programe Datalog, ako aj účtovníctvo školy a obce. Kontrola stravovacej prevádzky. Tá bola vlani vykonaná aj v tom januári, keďže tam prišlo k nedostatkom a potom aj následne na jeseň. Môžem konštatovať, že zmenou vedúcej jedálne domu seniorov alebo tejto stravovacej prevádzky je našťastie všetko v poriadku. Skontrolovala som rozdiely skutočných nákladov a finančnej normy. Väčšinou sa pohybujú okolo nuly, teda vie tak zadeliť ten jedálny lístok na celý mesiac,
aby teda neboli v mínuse ani v pluse, ale teda tak, ako to bolo, ako má byť. Všetky tie prevádzkový poriadok, stravovacie komisie, jedálne, isto to všetko bolo v poriadku. Takisto sa dalo veľmi dobre skontrolovať, som si našla počítači určitý druh zásob a že či aj na sklade, takže to je sedelo presne podľa toho, ako bola skladová karta počítači, čo predtým vieme, že bol problém. Stranná jednotka je teda nezmenená, je tak, ako sme ju v lani stanovili v októbri. Klienti domu seniorov pri racionálnej diete majú 4,17 eur, pri diabetickej diete 4,50, obyvateľia obce 1,66 eur, donáška je 40 centov, zamestnanci 71 centov a pre zamestnanca na dohodu je to 1,71 eur. Inventarizácia zásob bola vykonaná 11. januára 2012. Maximálny mesačný limit je, sme vtedy stanovili, ak si spomínate, na 500 eur. Ale požiadavka zo strany vedúcej jedálne je zvýšiť tento limit na 1000 eur. Mne sa to zdalo najskôr veľa, ale aj tak tých 500 eur nedodržujú. Väčšinou majú okolo 700-800. Teda, neviem, ja som už teda vám to dám na známosť, ale myslím, že nič neporušíme, keď zvýšia ten limit na 1000, radšej ho zvýšiť a dodržiavať ako najnižšie a dodržiavať. To je všetko z mojej strany, čo sa týka domu seniora. Nejaké doplňujúce otázky, pripomienky v správe pani kontrolórky? Chcete sa na niečo spýtať? Ako? Nie? Pokiaľ nie, ďakujem pani hlavnej kontrolórke a konštatujem, že obecné zastupiteľstvo berie na vedomie správu hlavnej kontrolórky o stave kontroly v dome seniorov. Prešli by sme k ďalšiemu bodu dnešného programu, ktorým je správa nezávislého auditora k účtovnej závierke za rok 2011. Ja vás poinformujem, prebehol audit. Správa nezávislého auditora pre obecné zastupiteľstvo obce Dolný Ohaj, správa k účtovnej závierke. Uskutočnila som audit príloženej účtovnej závierke obce Dolný Ohaj, ktorá obsahuje súlohu 31. decembra 2011, výkaz ziskov a strát za rok končiaci k uvedenému dátumu a poznámky, ktoré obsahujú prehľad významných účtovných zásob a účtovných metód a ďalšie vysvetľujúce informácie. Zodpovednosť štatutárneho orgánu za účtovnú závierku. Štatutárny orgán obce je zodpovedný za zostavenie účtovnej závierky, ktorá poskytuje pravdivý a verný obraz v súlade so zákonom o účtovníctve, znení neskôrších predpisov. Za interné kontroly štatutárny orgán považuje za potrebné pre zostavenie účtovnej závierky, ktorá neobsahuje významné nesprávnosti, čo už v dôsledku podvodu alebo chyby. Starosta je zodpovedný za dodržiavanie pravidel rozpočtového hospodárenia, vývoj dlhu a používanie návratných zdrojov financovania podľa zákona 583 z roku 2004 v platnom znení. Zodpovednosť auditora. Mojou zodpovednosťou je vyjadriť stanovisko tejto závierke na základe môjho auditu. Audit som vykonala v súlade s medzinárodnými auditorskými štandardmi. Podľa týchto štandardov mám dodržiavať etické požiadavky, naplánovať a vykonať audit tak, aby som získala primerané uistenie, že účtovná závierka neobsahuje významné nesprávnosti. Súčasťou auditu je uskutočnenie postupov na získanie auditorských dôkazov o sumách a údajoch prikázaných v účtovnej závierke. Súčasťou auditu je zhodnotenie rozpočtového hospodárenia a zadlženosti obce a overenie použitia návratných zdrojov financovania vyplývajúce zo zákona 583 z roku 2004 zbierky zákonov o rozpočtových pravidlách platných v Slovenskej republike pre územnú samosprávu v znení neskorších predpisov. Zvolené postupy závisia od úsudku auditora, vrátane posúdenia rizík, významnej nesprávnosti v účtovnej uzávierke, či už v dôsledku podvodu alebo chyby.
Pri posudzovaní tohto rizika auditor berie do úvahy interné kontroly relevantné na zostavenie účtovnej závierky v účtovnej jednotke, ktorá poskytuje pravdivý a verný obraz, aby mohol navrhnúť auditorské postupy vhodné za daných okolností, nevšak na účely vyjadrenia stanoviska k účinnosti interných kontrol účtovnej jednotky. Audit ďalej zahŕňa vyhodnotenie vhodnosti použitých účtovných zásad a účtovných metód, ako aj primeranosti účtovných odhadov, ktoré urobil štatutárny orgán, ako aj vyhodnotenie celkovej prezentácie účtovnej závierky. Som presvedčená, že auditorské dôkazy, ktoré som získala, poskytujú dostatočný a vhodný základ pre moje auditorské stanovisko. Stanovisko. Podľa môjho stanoviska účtovná závierka poskytuje vo všetkých významných súvislostiach pravdivý a verný obraz finančnej situácie obce Dolný Juhaj 31. decembru 2011 a výsledky hospodárenia a peňažné toky za rok končiaci k danému dátumu v súlade so zákonom o účtovníctve. Správa o ďalších požiadavkách zákonov a predpisov. Na základe overenia rozpočtového hospodárenia zachyteného poznámka účtovnej závierky konštatujeme, že sme nezistili vo všetkých významných súvislostiach skutočnosti, ktoré by spochybňovali vykázané výsledky rozpočtového hospodárenia. Stav vykázaného dlhu obce a návratných zdrojov podľa nášho overenia je zhodný so stavom vykázaným v účtovnej závierke. Inžinierka Juliana Farkašová, zodpovedný auditor, číslo licencie SKAU 474. To bola správa auditora. Či sa chcete niečo spýtať, tak doplniť. Pokiaľ nie, konštatujem, že obecné zastupiteľstvo berie na vedomie správu nezávislého auditora bez výhrad.